Čaute, moje jméno je Finger a vítám vás pri mojom prvom vlogu, kde by som chcel povedať niečo o sebe a nejakých plánoch do budúcna. Sice o sebe vám veľa nepoviem, lebo moje práve meno asi nie je veľmi podstatné. Pre YouTube som Finger a tak to dúfam aj ostane. Dnešná moja prvá myšlienka ráno bola, že mám tu nejaký môj starý počítač, takže natočím, ako ho tu roztrieskám, dúfam, že sa vám to bude páčiť. A ďalej by som chcel povedať o tých plánoch, to znamená, že chcel by som točiť nejaké vlogy, challenge alebo unboxingy, pretože prídu mi nejaké veci do počítača, takže by som chcel potom točiť nejaké let's play, na ktoré sa ja osobne veľmi teším. Videá by som chcel dávať tak 3-4 krát za týždeň, možno niekedy aj viac, uvidíme podľa času, dúfam, že to pochopíte. A môžeme prejsť k tomu videu s tým počítačom. Takže príjemnú zabavu a vidíme sa na mieste. Čaute. Čaute, sme tu opäť a ja vás vítam, sme v aute a čakáme ešte na kameramana. Tu môžete vidieť tento legendary comp. Tak to vyzerá. A máme prichystané. Voilà. Týmto sa to bude rozbíjať. Ale ne, necháme si to na potom. Dobre, takže to je zatiaľ všetko, vidíme sa na mieste. Takže sme späť, ideme na to, vychutnáte si video. Bitch. Takže sme späť doma, vítajte, dúfam, že nebudú žiadne haters, že si nič nevážim a tak, bol to starý počítač, ktorý proste potreboval vyhodiť, potreboval ísť do smetia, no tak som urobil z neho video, mám iný počítač, tak to bolo k tým haterom. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, tak tiež, poprípade dajte dislike, napíšte koment a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.